zahrám hru, budem proste na snowboarde a budem také prekážky zdolávať a snad sa vám bude páčiť. A snad dostanem aspoň jeden like, no. Tu na takto cez kamene. A inak nezabudnite dať like a odber. Idem. Docela to ide rýchlo. Skoro som to zariekla. Čo? Ja som myslela, že to stojí. Tak nič. Tu idem cez také vlasy. Vypadá to ako vlas, či? Neviem. Len jedno nerozumiem, veď snowboardovať sa dá po snehu a nie predsa po zemi. A inak ma napadlo, že môžem dať challenge, že proste budem mať 3 pokusy, aby som nezomrela. A ak 4-krát zomrem, no tak proste prehrala som akože, ale ak nezomrem, tak mi dáte like a odber. Ne, to bol ofous. Jupi, idem. Stále nechápem, ako môžem jazdiť, keď nie som na snehu. To je púšť? OK, už mám prvú smrť. Tu na to budem asi musieť skočiť. Ne, ono sa to hýbe. Som strašne. Druhá smrť. Nejdem nič vravieť. Ne! Teraz som nepochopila nič. Vôbec. Videli ste sami, bola som na tom a nedalo mi to ako za smrť, tak to ja nechápem. Také šťastie. Čo sú zase tie vlasy. Ne. Idem moc rýchlo, radšej spomalím. Ešte pre istotu. Som sa zlakla, že sa to hýbe. To ja by som nedala asi. No akože dala by som to, ale bojím sa, keď už len toľko málo životov mám. Dobre, tak tá challenge platí len do 50%, to je dosť, nie? Tak to bol obrovský chyták, ale mňa nikdy nachytá. Tak sa mi páči, ako tam robím salta na tom snowboarde. To snad není možné. No, nechcem.
Počkej. Znova som to nedal ako v predchádzajúcom videu. To není možné. To není vážne možné. Ne! Úplne, že je to easy a ja to nedám, a som len mám len 32%. Ne! OK, pôjdem pomaly. Hop, hop, hop. Ne! To musím dať, jepi. Jepi. Asi nebudem mať like na tomto videu. Kámo, to není možné. Neviem, či vám to seká, ale proste mne, hej. Slúchadka mi tak trochu sekajú, takže ak vám seká zvuk, tak to není vaša chyba v televízii. Hop, to ja nedám. To mi priam až skoro pomohlo. Ne. To vážne musíte skúsiť, vy to je para... Neviem vôbec, ako to robím, ale ja to už nechcem robiť. Tak tentokrát sa mi to aspoň vydarilo, ale aj keď to bolo nechtiac. Môžem si dať ďalšiu challenge, že proste budem mať teraz 5 životov, ako vidíte, nejde mi to moc dobre. Budem mať proste 5 životov a až do konca, ak ich vymrhám, tak nič, ak to dám, tak mi dajte like a odber. Neviem, či sa to môže pri challenge dávať ďalšia challenge v jednom videi. Tak v tomto rozhodne zomrem. Tak ešte nie. Som myslela, že to bude oveľa ťažšie. Hej, kto ma tu predbieha? Nepredbehneš ma. Alebo možno hej. Ne! Mne sa zdá, že som sa vôbec toho nedotkla, ale nejdem praviť. Možno, hej. Ne! To není možné! Rýchlo. Počkaj, ja som to nerátala, koľkokrát som zomrela. 2-krát. To není možné. Možno aj 3-krát, neviem. Budeme to rátať za 2-krát. Dobre. Krát. Jupi! Ja už som raz túto hru hrala a nepamätám si, že by tam bolo, čo som pred chvíľou mala v tom leveli. Neviem, možno bolo, len si to nepamätám. Tak tu je to koleso. Proste, toto je 4. Či 5. Ja neviem. Ja to nemôžem zdať. Ja to proste dám. Som v polovičke. Ne! Ne, ne!
Kámo, to není možné. Ne! Neviem, ako som ho robila. Tak toto je super, môžem ísť rovno do cieľa. Tam nič. Ak to teraz nedám, tak... Dobre, ak to teraz nedám... Ako mi to seká? Dobre, ak to teraz nedám, vážne. Ja už končím. Ak chcete pokračovanie do tohto videa, tak napíšte do komentárov. A nezabudnite dať like, odber, lebo som sa tu trápila. Na tomto snowboarde a ak chcete si túto hru zahrať, tak vám napíšem do popisku, ako sa volá, lebo som si nestihla zapamätať. A snad sa vám toto video páčilo, tak tešte sa na ďalšie.